prečo práve Dobšinský a Pavol Jozef Šafári? No, ja si myslím, že tých, ktorí by si to zaslúžili, je v meste Rožňava i v okrese Rožňava určite viac, ale ja som to povedal pri odhaľovaní tej bysty Šafárika, že máme dlžoby a s tými splateným dlžob netreba čakať, takže začali sme týmito dvoma. Ja myslím, že to nie je koniec a nebudeme určite rozlišovať, kto je aké národnosti, keď bude snaha z inej strany urobiť nejakú inú významu, samozrejme podporíme. Práve na tom mieste pred tým obchodným kultúrnym centrom by mala byť taká galéria týchto významných osobností. Ako nám peniaze dovolia, rozmyslíme si a porozprávame sa a budeme aj počúvať iné hlasy. Kto iný by si ešte zaslúžil?